V sobotu 17. júna sa na Pezinskej Kejde uskutočnili detské cyklistické preteky, ktoré pripravili Cyklokoalícia Pezinok spoločne so Športovým klubom Medvedica. My máme v našom športovom klube dosť veľa detí a robíme pre nich rôzne športy a preto sme sa rozhodli, že aj preteky už im chceme spraviť konečne. Je to taký terén jednoduchší, že je to rovina a tie deti potrebujeme vidieť z hľadiska bezpečnosti, aby sme sa čas videli tú trať, tak preto sa zvyčajne robia také okruhy. Na začiatku stala vlastne myšlienka toho, že klasická, deti majú dneska málo pohybu. Povedali sme si, že nejakým pútavým spôsobom ich sem priviesť, spoločne si zajazdiť, trošku sa zabaviť a možno aj rodičom trošku ukázať, že treba dať priestor deckám, ale možno, teraz som myslel priestor ako taký, že treba vybudovať niečo. Aj? My sme vlastne riešili jeden projekt, kde by sa to vybudoval asfaltový okruh, ktorý by slúžil aj korčuliarom, inlineistom, kolobežkárom. Preteky boli určené predovšetkým deťom od 5 do 15 rokov. Na štart sa v tento deň postavilo takmer 80 mladých športovcov, ktorí našli v bicyklovaní záľubu. Môžem v podstate chodiť rýchlejšie ako na pešo a že je to v podstate dobrá rýchla doprava. Ja chodím sa bicyklovať túto okolo na Karpaty a tak. A my chodíme na triatlonový klub a baví ma to. Za prvé ma to baví, je s tým zabava a rada bicyklujem. A kam všade chodíš bicyklovať? Na Bielý kríž, aj na Babu, proste všade. Je to také, že trošku si aj nohy potrenujem, baví ma to a je to super šport. Pripravená trať a jej dĺžka bola prispôsobená veku a športovým schopnostiam súťažiacich. Vlastne je vyznačený okruh, ktorý má 560 metrov, je po rovine na tom teréne. Žiadne prevýšenie, žiadna nejaká technická prekážka kvôli bezpečnosti a teraz vzhľadom na kategóriu sa mení počet tých okruhov. Hej. Takže tí najstarší pôjdu dokonca aj 6 okruhov, čo už je takmer 3 km. Najmenší na odrážadlách pôjdu 200 metrovú rovinku, takže je to určite tak pre každého. Vzhľadom na veterné počasie nakoniec organizátori dĺžku pripravených tratí skrátili. Každý, kto došiel do cieľa, získal pamätnú medailu. Víťazmi jednotlivých kategórií sa stali Jozef Dianiška, Damian Dojčár, Viktoria Číková, Alex Kšiňan, Martin Uhlár, Jakub Kvitner a Filip Vakaru.